Nie je dobré, keď niekto dá ten kvalitný alebo nekvalitný nástroj, ale mne to ani nedá, lebo tu ide o to, že ja viem, čo tej fujare, tej baze treba. Samozrejme, aby ste to tak chápali, no ani mne sa všetko nepodarí. Verte to tak. Aj keď dlhé roky robíme ľudia, ani mne sa všetko podľa mojich predstav nepodarí. No, sem tam aj ten tesár sa utne, aj ja sa utnem. No, nie je to často, ale je. Ale to chcem povedať, že keď to viem urobiť tými rukami, tými očami, že mi ešte oči slúžia, už keď to je, nie, že žiadna sláva není, ale tie ruky ešte fungujú. A tak, ako to by mne nedalo, aby som tú fujaru nedorobil do takého stavu, nedostal ako podľa mojich predstav, lebo to bude desi vysieť na paneláku na klinci. No jednoducho nie. Tak, aj z tohto, a najmä z tohto dôvodu by som povedal, že preto treba urobiť ten nástroj čo najkvalitnejšie, pokiaľ samozrejme človek vie. Ľubko, preruším ťa ešte troška a takú otázku ti troška zakém. Čo ťa ťahalo tu do týchto čišman, že si naozaj okrem toho, že si bol chorý, Ľubko v Lani, ak môžem, prekonal dve ťažké operácie. Poviem pravdu, ja osobne som mal od neho strach. Zveroval som ho aj do Božích rúk, aby ho tu zachoval ešte, lebo má čo povedať, má čo odovzdať ešte tomuto nášmu krásnemu Slovensku. Ale čo ťa ťahalo do tých čišman, že si každý ročník absolvoval, ja si to ohrozne vážim, aj nejaký taký pekný zážitok. Či vieš povedať, okrem toho, čo sme spolu prežili, kaďakých hraníc. A keby si dačo pospomínal, aby sme sa troška vrátili aj, lebo naozaj v Čišmanoch, keď sme prišli pred tými 16 rokmi, sem ja som už chodil aj nejakých 5 rokov alebo 10 rokov už predtým, že tí fujaristi pozdvihli túto dedinu, to musím povedať, to nemí nikto nič, keby chcel to one, že vtedy začal taký veľký záujem o to, že fujaristi chodili sem a aj volali potom tí návštevníci, a tak to nám môže potvrdiť aj pani starostka. Čo ťa tak ťahalo do tejto krásnej malebnej dediny pod Stražovské vrchy? Podľa môjho mienenia on sem prišiel na preliečenie. Je to liek do takejto náhry prísť. To musím povedať a to stále tvrdím, aj budem tvrdiť, že to je fantázia. Ja vám poviem pravdu, že troška zase hovorím o tom. Inšie som chcel, ale to sa vrátim. Čiže ja som do Čišmanu ako nechodil, ale keď sme sa my tu nadali akože takýmto spôsobom, však Miško už hovoríme o toho začiatku, ako to prebiehalo. Ja som až vlastne vtedy objavil Čišmanu, tú nádheru, tú prekrásnu nádheru a nie len nádheru, ale aj tí ľudia, ktorí tu ešte bývajú, ktorí sú na chat, robia, majú z toho chaty a tak ďalej. Proste všetci, čo sa okolo nás začali krútiť, či už domáci, alebo aj návštevníci. To bola jedna paráda. Ale inšie poviem. Začal som samozrejme tou detvou, lebo mama mi raz, moja mama bola taký hnací motor aj v mojom živote, takom, čo sa týka týchto vecí. A ona náročky, keď som ešte bol malý chlapec, najmä v tom 78. Noviny nechala takto otvorené a že či si všimnem, lebo tam bol článok, ale ja som nevedela, hovorím, pozerám noviny otvorené, to nebolo zvykom a už keď mama videla, ja si boli ako nevšímam, prečítaj si tamto. Tak som si prečítal a to bolo len pár riadkov. Súťaž, 78, súťaž výrobcov slovenských ľudových nástrojov, tak ďalej, dietu. A už som začal. No, čiže takto som sa dostal do Detvy, do Východnej, a všade inde po týchto festivaloch, po tých druhých okresových mestách. No a odrazu Čišmany z toho korytárky a tam táto myšlienka vznikla, takže samozrejme, a ja si hovorím,
jednu vec takú. Lebo naši kamaráti, na čo do tých čičmán chodíte? Veď tá fujara tam nemá čo robiť, tá fujara je v Detve, alebo v okolí Bystrice, respektíve tej Detve a tak ďalej, tak ďalej, tak ďalej. Ja si hovorím, a potom čo robí u nás Turci fujara, čo robia gajdy u nás Turci, ja vám poviem tak. Gazdovia, keď potrebovali voľakedy si najať dobrého baču, lebo si vyhliadli v Detve, voľakého Ďura, a Ďuro bol poctivý, dobré výrobky, mal všetko možné, staral sa o statok, o ovce teda. Tak si ho najali, dali mu plat a chlap prišiel z Detvy do Turca, alebo do Čičmia. No čo si zobral bača za sebou? Zobral si puteru, všetky možné riady, čerpáky, fujaru, píšťalku, gajdu, ak mal. A takto sa vlastne tá fujara, tie gajdy, alebo píšťalka, alebo čokoľvek, sa presťahovali aj tu. To znamená, ja som im toto hovoril týmto mojim kamarátom, no takýmto spôsobom sa dostala fujara aj do Čičmana, do Turca, aj kajtade inde. Čiže prečo? Ja není som tak, že výsostne len v tej Detve. Áno, je to epicentrum výskytu, to ako epicentrum výskytu handrávskej píšťalky je kamenec pod Vtáčnikom. To je obrovský prameň. Odtiaľ vlastne tí handrári chodili do celého sveta minimálne, respektíve až do Ázie sa dostali, ale do Európy. Ale tá fujara sa dostala aj tu, alebo takto inde. To znamená, že vážme si tú fujaru tam, kde je, a pokiaľ samozrejme sa s ním zaobchádza tak, ak sa patrí, vážme si ho a uctíme si ho, lebo to je ozaj skutočne náš skôs slovenského národa. Čiže takýmto spôsobom aj tu na do Čičmian. No a spomínam, mi prišlo na kamarát, tiež od nás Turca. No, mám tam však kamaráti, čo chodíme sem, zajtra prídu. No a jeden z nich, viac hodne rokov dozadu, urobí, tak som spravil, všetkým som spravil tým chlapcom fujary. No a prišli sem s tými fujarami a no tak viete, ako, no tak sa aj vypije. Aj tú krčmu treba neobísť alebo navštíviť. No a od ránu bolo mu treba cikať. No tak išiel tam a oprel fujarov štekový plot, no urobil čo bolo treba, išiel preč. No lebo bolo tak, ako bolo. A ráno, bože môj, kde mám fujaru? A potom sa mu všetko takto v tej hlave nazad. No bežal tam, našťastie nenašiel. Tam bola medzi štakami opretá a ja hovorím, no máš ty šťastie, a keby som bol vedel, že tá fujara tam, ja vytrhnem štek a tú fujaru tam pribíjem. Takže aj takéto zážitky pekne, ja mám s tebou jeden pekný, viacej ich mám zážitkov, ale jeden taký nádherný. Ja som niekedy učil vo Zvolenie na drevárskej priemyslovke, výrobu hudobných nástrojov a tých chalanov, aby nasávali tú atmosféru fujary a toho folklóru, inakšie tam boli aj vynikajúci folkloristi, ktorí tancovali v rôznych súboroch. A raz sme, ak si pamätáš dobre, u Ďura ešte tam, kde majú teraz suveníry, tak tam sme mali také lehovisko na zemi. No a večer bola debata, no fujara, spievalo sa, hralo sa. A už potom ideme na Vecko a pozrieme a už slnko vychodí. A my, robota pred nami a my tam debata družná s chlapcami, s mladými. Takže to boli také pekné chvíle, že vôbec nám ani spať sa nám nechcelo, ani nám tá noc nechýbala. No prežili sme tu toho teda bohate, to ja by som vedel písať knihy o tom všetkom. Ale no, som rád, tak ako ľudová pieseň sa šírila po Slovensku, tak sa šírila aj fujara. Ako Ľubko spomínal, že tí valasi pastieri chodili z jedného chotára na druhý chotár. A vtedy, keď ja som začal toto a prv, než som si dovolil osloviť domácich, vtedajších Ďura Kudiaka, jeho otca zvlášť, lebo jeho otec musel dať súhlas, lebo však Tonko, hej, on bol vlastníkom týchto nehnuteľností v Čičmanoch. Tak som si ešte v histórii Čičman a tejto oblasti vyzisťoval veci.
čo pre mňa bolo dominantné, že tu bolo obrovské množstvo salášov po Stranovským vrchu. Možno ani na Podpole, ani na Orechove toľko nebolo. Druhé, čo bolo dominantné, ja som chcel naviazať na nejakú tradíciu tu a to som možno ešte nerozprával s vami, ale tu sa, neviem, v tom roku bol postavený amfiteátr. Chceli sme to tam robiť, aby sme to na nejakú tú tradíciu a na niečo naviazali, ale bohužiaľ už tie pozemky všetky boli rozpredané. Tam sú postavené domy. Hej, tam sú už domy postavené. Takže vlastne ostali sme od toho Ďura. No, boli to nádherné roky, tie začiatky boli naozaj úžasné, vytrapené niekedy cez rôzne veci, ktoré to nebudem riešiť. A až po 10 rokoch teda sme sa dostali sem do kaštieľa, keď už to Juraj nechcel robiť, že už mali toho dosť. No a ale aj veľa ľudí bolo, už sa to tam... Po tých 10 rokoch ja som vďačný, že do takej aktívnej spolupráci vstúpilo aj Žilinské kultúrne stredisko. Lebo teraz tá ťarcha postupne som prenášal na nich, aj sa snažím preniesť, lebo však oni sú zriaďovateľom tejto oblasti, takže tie začiatky sme si otrpeli, oddrali, aj moja rodina, to musím povedať, že tých 10 rokov bolo a potom už manželka prestala aj chodiť sem, keď musela ráno o 3:00 stavať a pripravovať stravu a občerstvenie pre účinkujúcich, ale boli to krásne roky a nebanujem ani jednu tú chvíľu, ktorú som tu pretrpel, na lavici spal, samozrejme, že sme aj čo popili, pospievali a tie všelijaké veci, čo sme povystrajali. Ale nikdy si sa ráno sám nebudil. Nie, s kabanicou. Takže bolo to naozaj všelijaké, ale som rád, že sme tu. Som vďačný za to teraz momentálne, že v Lani sa nám prvýkrát podarilo urobiť svätú omšu túto Vaneány kaštieľa. Aj keď predtým som mal farára vynikajúceho kamaráta, ten ma podporoval, ale nikdy sme nevedeli. On povedal, že to sa nedá svätá omša vonku robiť a tak. Ale vedel som, však chodím po festivaloch, vedel som, že aj inde sa dá robiť, na dedine a tak. A on to tako nechcel. Nemám mu to za zlé, v iných veciach nás podporil, tak som mu za to vďačný, aj budem mu vďačný. A už v Lani sa to podarilo, to chvála Bohu, že bolo to taký zážitok pre mňa úžasný, že aj tí fujaristi a folkloristi, všetci, ktorí tu boli, sa zúčastnili a že sme si uctili tých ľudí, ktorí nás predišli do večnosti. Tak to bolo pre mňa také dominantné a aj také zaväzujúce, aj že musíme v tom jednoducho pokračovať, pokiaľ budeme hľadať, aj keď som už veľa razy, že to skončí. A Ľubko, aj tebe chcem z tohto miesta poďakovať za to, že naozaj, že lebo takéto osobnosti pripravujú, čo vám budú praviť. Keď vie niekto, že príde Ľubo Parička do Čičmian, tak prídu aj druhí. Keď vie, že nejaká iná osobnosť príde, tak prídu za tou osobnosťou. Takže ti veľmi pekne ďakujem a týmto by som chcel pomaličke uzavrieť túto dnešnú besedu. Ďakujem ti za tvoje pekné slova, vyznania. Poďakovanie patrí teda aj Krajskému kultúrnemu stredisku, že toto všetko zabezpečuje, majiteľom kaštieľa a takisto aj vám všetkým, ktorí ste prišli sem, prijali toto pozvanie, že ste sa zúčastnili týchto rozhovorov a myslím si, dáme ešte nejakú debatu, takú voľnú debatu. Aj od vás, ak vy poviete, že či je dobre v týchto veciach pokračovať, aby sme aj do budúcna prijímali tých, alebo takéto rozhovory robili s majstrami, aby nám naozaj odovzdávali to, čo oni ešte zažili v tej minulosti, tú krásu, aj keď to nebolo vždy ľahké. Ja viem, že niektorí majstri, alebo aj ja, čo som mal
pána Libicu, keď prišiel za rybárom, tak pozatvárali všetko, aby nevidel, že čo chce robiť, a to viacerí, hej, že robili dosť si to chránili niekedy, no ale vlastne je to, bohužiaľ, taká je doba, že naozaj treba, aby sme si to udržali, aby tá amerikanizácia neprešla aj do týchto sfér. Preto to vravím, nerad používam toto slovo. Aby robot nehral na fujar. Ale poviem jednu vec. Chodil som do Skanzenu, do Zuberca. Prišli Poliaci a jeden Poliak prišiel za mnou a vraví: chránte si toto, čo máte. Lebo v Poľsku už toto zaniká a Západ sa snaží toto všetko zlikvidovať. Aj keď si myslím, že Poliaci to majú ešte na vyššej úrovni ako ja. Ale prišiel človek neznámy a toto mi povedal. Takže ono naozaj. A takú bohatú kultúru ako Slovensko, čo vám budem vraviť? Každý vieme, že čo tu je na Slovensku. Aj keď není tá podpora tak, ako by mala byť. Hej, to nebudeme riešiť, ale vieme, čo tu máme. Bohatstvo, aby vedeli, že aby sa nehambili za to. Lebo teraz je taká doba, že hej, že sa hambia veľakrát. Takže ďakujem. Ešte ak teda môžem, lebo myslím, že to najmä pre výrobcov, ja viem, že už ten záver je tunak a tak ďalej. Ja som takto, čo sa týka tejto fujary, schválne doniesol tento hudobný nástroj tunak, lebo to je jeden z hudobných nástrojov, ktorým som sa ja stretol, a to není podstatné, pred možno 45 rokmi, alebo 50 rokmi, a teraz sa mi dostal do zbierky. Vyrobil ho jeden bača v Tomčanoch, tu má iniciály, je tam, čítaš tam, vidíš tam, Zachara, Jožo Zachara, J.Z. Tomčan, Tomčanov bačoval, v 1959 to vyrobil, túto fujaru. A bol to človek, ktorý vlastne, ja som akože prišiel k nemu a to bol prvý človek, s ktorým som viac menej bol bača, človek bača v kontakte. A som išiel k nemu, on býval sám, žena mi zomrela hodne rokov dopredu, alebo teda ešte. No a búcham na dvere. A on mal saláš v sade tak hlbšie. Bola treskúci mráz, zima, búcham na dvere, nikto, nič neotvára. A odrazu za voľakých, no čo, za chvíľu, hodnú chvíľu, spoza maštáľa alebo voľakého stávania za mňa. Čo chceš? Dobrý deň, tak som povedal, kto som, čo som, ja som mal, neviem, či 14 rokov, či koľko, 13. Tak som mu povedal, že som prišiel a tak poď, tak my išli dozadu do tej koliby. No a tam sa troška dymilo, pod kotálom bolo troška, no tak kotál bol tiahnutý, ale bol ohník malinký. A môj zrak tomu človeku takto, ako teraz na tie čižmy, na tie topánky sa dívam, mal v tom treskúcom mraze, no minus 20 bolo určite. Mal krpce na nohách, omotané handrami, myslím, z nohu, ohnúcami, v krpcoch a odzadu slamu vystlané krpce, lebo vždy sa krpce robili väčšie. Nie ako dneska na parádu, keď niekto má ale to je veľké. Dražiť sú väčšie. Dneska sú na mieru, ako ubáťať topánky. Vždy sa robili o 3 čísla dlhšie, väčšie. Lebo sa vystlali slamou, dobre, raženou slamou, a sa dívam na to, Kujko, a vám nie je v tom zima. Hovorí, že nie. Ale ako som takto bol taký zahrúžený, mi hovoria, čo si vlastne prišiel? No tak som začal o tých fujarách a tak. Túto fujaru vytiahol spoza kotála a že mi zahral mi na nej. Na veky ale. Nech sa páči. Zahral mi na tej fujare, no a odložil. A bol po muzike, hej. No tak sme ešte debatovali a tak, no ja som chcel od neho také technické veci, záležitosti, no ale to bol človek, ktorý celý život pásol od malého dieťaťa, možno ovce, a on nevedel ani o tej fujare, len tomu, neviem, proste voľaké informácie zohnal a urobil si
No však vidíte, aká je len krivúľa, ale to by nebolo na tom. Ale teraz, ako som spomínal, my pilníkujeme dierky, aby to ladilo presne čo. On vedie, kde za voľaké dierky. Tak si zababral pazúry, kde si hrebe a priloží k sebe tam, kde otlačí, urobí diery. A teraz si predstavte, aha, keď je takto, je fujara, no tak tie dve diery sú takto, ale teraz si predstavte výrobcovia najmä takýto kus, aha, stredná a spodná, a vrchná je len toľkoto. A tu je toľko. A dovolím si tvrdiť, že na tej fujare sa nebudem hanbiť, alebo sa dá perfektne parádne hrať. No nebudeme samozrejme sa veľmi dívať na ladiacu stránku. Čiže ladí to ozaj vzhľadom k tomu, že je to tak, ako to je. Keď si to načal, keby si nám aj zahral na záver. Áno, zahrám, samozrejme. Teda týmto by som ukončil našu debatu. Len čo ľudko v fujari vykúzli pár tónov. Zachveje sa duša človečika, ako lístie v korunách stromov. I nesú sa zvuky horami, rezké, bôľne, ťahavé. Tu šuhaj s klobúčikom vyskočí, držiac si ho myško na hlave. Či z večera, alebo z rána, milé dámy, alebo páni, 2 dní budú znieť takýmto zvukom čičmany. Ja som sem neprišiel, ani vy, na fraj, ale lásku sme prišli vyznať fujarke Ľubko hraj. Doktor Martin Kopor. Doktor povie. Ďakujem vám všetkým, prajem zbytok večera a môžeme ešte debatovať. Môžeme, teraz Nerozumeli tomu, ale bolo tam nejaké meno a ten obraz potom skončil, tá rodina trošku pošla dolu a skončil desi skoro v pivnici. A potom, možno 100 rokov potom, kto si našiel a dostal sa k tomu, čo tomu rozumel a čo mu sa to páčilo. A ja si myslím, že aj tá tvoja fujara, ak bude na Klinci, možno tam bude 30 rokov a ja verím, že o nejakých 50 rokov sa nájde človek, ktorý objaví, ako desi v tej pivnici, to je fujara od Ľuba Pálička. A bude na nej hrať a bude sa mu páčiť. To ti želám. No, ďakujem pekne. Samozrejme, v tej fujare, to je tak s tými visiacimi fujarami, keď sa na tom nehrá. To je nástroj, na ktorom treba hrať, okrem iného. Hej. A to nie je len fujara, ale najmä gajdy sú špecifické. Ak raz človek zavesí na kline, najmä ten mech odbude. Aj ten diskorezí. Ono aj tá fujara si, tá kvalita, lebo čo stane? Čo sa stane? Ten klátik, ono sa rozsuší koľko razy, lebo možno niekedy je tak narýchlo urobený, možno je takého dreva, čo nie je dostatočne vyzreté. Ono, netvrdím, že to je pravidlom, ale sa môže stať toto, že na tej kvalite stráti. No samozrejme, potom je dobre, keď by to niekto chytí do ruky, ak bola dobrá fujara, tak tá hra bude. Však to bežne robíme aj dnes. Koľký ľudia za mňou prídu, že prosím ťa, pozri sa mi na fujaru, i keď vám úprimne poviem, nerad to robím, lebo sa pozriem, tam je voľaký podpísaný na nej. A teraz netvrdím, že ho vyparádím parádu, hej, že bude s nej fantastický nástroj. No ale môže sa stať, že môže byť ďaleko lepšie a potom niekto asi ďalší povie, no tak ten, vymyslím si meno, Jano z Horného Konca, to je dobrý výrobca,
a úkola medzi tým u niekoho, čo ho vlastne vyriktoval. Nerád opravujem staré fujary, dávam do chodu záhra, ale to boli ako sami. Nechcem s nimi baviť. Tak je to s tým klincom, no samozrejme dneska veľa ľudí ma chce mať. Ja vychádzam z toho, že, no to potom budem sa k tomu vrátim, že na čo? Lebo keď bola tá fujara v tej kolibe, čo ja si v moje nástroji tam dával nástroje, tak tam vlastne ten masívny mu robil tú robotu za mňa. Ale ja ho, keď na zákazku robím, tak ako aj teraz tam tu, tak tým šelákom ho malinko nalakujem, potom zoberiem šmirgel, ale jednočký šmirgel zašmirglujem, ale on čas nechá, ostane v tom dreve a to úplne stačí. Potom zoberiem košku do slaniny, čo je, není nad košku do slaniny, veľmi sa mi to páči, a potom ho vyšúcham a to ešte ale není koniec. A potom, keď to zavedne, rukami, tou dlaňou. Tá dlaň robí takú službu, že to tá ho vyleští. A takto ja robím fujary. Olejček. Áno, olej a tak. Presne, ale ešte poviem takto, že veľakrát sa mi stalo aj taká, to sú také tie zážitky, hej, že potom som neografii robil a bývalý Ivan Rol na mesi mi hovorí, že ja mám fujaru, ale nehrá nám. Tak som išiel, pozriem sa, zaňukal a ja hovorím na mesi, počúvajte, a akú palienku ste do nej vliali? No ako si to vieš, no, ja to cítim, že je tam palienka. No čo sa stane? No liehnu, tak tie fúzy, tak to postavia samozrejme a dovidenia. Tak ja dal som to do poriadku a jednoducho to, ale to vám chcem povedať, že do tohto čerta, do tejto fujary asi niekto žinčicu nalial a ten smrdí bohom. To je kyslé, však je vtedy niečo. A už len slabo, ale bolo to ďaleko viac.